Spíš Showtime ťa pozýva na top akciu leta. Ibiza Party na Zemplínskej Šírave na moteli Kamenec. Už 30. júla zaží pravú Ibiza atmosféru na Slovensku. 80 tón piesku, trstinové bary, sexy gogo tanečnice, plážové oblečenie, veľkoplošné pódium a tí najlepší DJi. DJ EKG, DJ Robin a Bongoman Elise. Generálny partner Spíš Showtime. Hlavní partneri New Yorker, Autobazar, Autoexkluzív Pezinok. Mediálni partneri. Viac info nájdeš aj na www.motelkamenec.sk.